Aký vplyv má internet na slovenskú ekonomiku? Internet v súčasnosti prináša slovenskému hospodárstvu hodnotu 2,3 miliardy eur. Táto hodnota predstavuje 3,3 hrubého domáceho produktu. Hovoríme o tzv. Internetovej ekonomike. Internetová ekonomika prináša hrubému domácemu produktu dokonca väčší podiel než tradičné odvetvia, ako bankovníctvo alebo telekomunikácie. V budúcnosti sa očakáva, že slovenská internetová ekonomika porastie 12% tempom ročne, čo je výrazne rýchlejšie než iné sektory a zároveň rýchlejšie než v niektorých vyspelých krajinách. Aby sa však Slovensko mohlo stať krajinou s nadpriemernou ekonomikou, musí zapracovať na oblastiach, v ktorých zaostáva za ostatnými krajinami strednej a východnej Európy a zároveň nájsť vlastný kľúč k úspechu na základe svojich predpokladov a možností. V ktorých oblastiach Slovensko zaostáva? Slovensko je krajinou internetových kontrastov. Na jednej strane disponuje dobrou internetovou infraštruktúrou, na strane druhej využitie širokopásmového internetu v segmente domácností zaostáva. Spotrebitelia sú nižšími cenami a širším výberom motivovaní nakupovať online. Rýchlejší rast počtu nakupujúcich na internete však brzdí nízka kvalita e-commerce služieb a internetového marketingu. Firmy si uvedomujú dôležitosť internetu vo vzťahu k svojim koncovým zákazníkom. Zatiaľ však podceňujú obchodné aktivity online medzi sebou navzájom. Je zreteľné, že internet sa stal bežnou a veľmi dôležitou súčasťou života slovenských firiem i spotrebiteľov. Jeho využitie však zatiaľ zaostáva vo sfére verejnej správy. Čo je teda kľúčom k ekonomickému úspechu Slovenska? Prekonanie spomenutých slabých miest na strane spotrebiteľov, firiem i štátnej správy môže v roku 2016 zvýšiť podiel internetovej ekonomiky na hrubom domácom produkte až na 4,5%. Najväčší potenciál rastu však predstavuje vývoz s vysokou pridanou hodnotou, pre ktorý má Slovensko veľké predpoklady. Ide o inovačný potenciál, vývoj softvéru s globálnym dosahom a rozvoj ekosystému startupov. Odhadovaný podiel technologického exportu na internetovej ekonomike môže dosiahnuť až 30%, čím sa môže stať kľúčovou zložkou k tomu, aby sa Slovensko mohlo stať nadpriemernou internetovou ekonomikou. Slovensko má všetky predpoklady. Stačí, ak využije šancu, ktorú mu internet ponúka. Online šanca pre Slovensko.